E-shop JimBeam.sk má na september kopec noviniek. Váš obľúbený predtréningový stimulant Thor u nás nájdete odteraz aj v praktickej forme ampulky. Novinkou je tiež magnézium chelát s výbornou vstrebateľnosťou, ktorý vás zbaví vyčerpania a svalových krčov. Viacložkový kreatín Kreazin sme zas doplnili o svieže letné príchute Peach Iced Tea a Sour Green Apple. Ak vás ale prepadla chuť na sladké, vyskúšajte proteínové sušenky s vanilkovým krémom a vysokým podielom bielkovín. Proteín Marquis Dream. Mňam. Pozrite si novinky na JimBeam.sk, e-shop s progresívnymi potravinami.